poviem, že už navždy budem udržiavať poriadok. Fakt, aj na nočnom stoliku, aj v skriniach, aj v kúpeľni. Ďakujem. Ďakujem, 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 ďakujem. Prosím. Ja naozaj som si celý čas hovorila, že ak sa zobudíš, tak budem vyhadzovať vatové tamponiky z umývadla, že budem vyhadzovať prázdne toaletné rolky a budem dokonca používať tú tvoju perfektnú stierku na zahmlené zrkadlo. Ja mám celý zoznam, Marek. Celý zoznam. A vy ste... To je Vika. Vika. Znie to tak srbsky. Ja som... Ja som...